Dobrý deň, vítajte pri mojom ďalšom videu. Ako vidíte, nachádzam sa na stanici IP Pavlova a idem vám ukázať výluku, pretože provoz metra prerušen medzi stanicami Hlavní nádraží a Vltavská kvôli výmene stropnej desky ve stanici Florence. A idem vám to tam ukázať, ako to vyzerá, ale dostanem sa iba zatiaľ po stanicu Hlavní nádraží. Potom sa presuniem náhradnou dopravou na stanicu Vltavská. Tu vidíte, že na týchto monitoroch, kde ukazuje príchod času, za koľko príde vlak, tak je to tiež napísané. Vidíte, že smer Letňany, je to teraz trošku také pomýlené. Smer Letňany je smer Háje, takže vlaky idú do protismeru a smer Háje je konečná v Hlavním nádraží. Tu vidíte tabulu zákazu, takže čakám, kým príde vlak. Vidíte, že vlak prišiel, ale konečná IP Pavlova. Vidíte, že sa nachádzam v stanici Hlavní nádraží, ktorá je teraz taká trošku zaujímavá, pretože vlaky tu jazdia ako keby to bola normálna, nie je taká dvojsmerová stanica, ale ako keby taká normálna, pretože vlaky sa tu jazdia v opačnom smere. Tento smer je smer IP Pavlova, teda nedostanete sa až do stanice Háje. Keď sa chcete dostať do stanice Háje, tak musíte prejsť na opačnú stranu a tak sa dostanete do stanice Háje. Nachádzam sa teda v tej stanici Hlavní nádraží a keď vlak odíde, tak vám ukážem druhú stranu, pretože tam svietia iba také núdzové svetlá, nie tieto normálne a čakám, kým odíde. A stále toto vyhlasujú, že ide iba do IP Pavlovej. Vlak práve odchádza zo stanice, vidíte, a ide smer IP Pavlova a ukážem vám tú druhú stranu, ako to vyzerá. Vidíte, druhá strana, iba núdzové svetla, aj keď sa tam asi dá dostať. A týmto smerom, je to už uzavreté, vidíte, že je tam čierna. A opravujú to tam tú stropnú desku v stanici Florence. A takto tu vlaky v stanici Hlavní nádraží vykonávajú tie obraty. Keď sa niekto chce dostať do stanice Vltavská, keď sa ísť smer Letňany chce pokračovať, tak využite náhradnú tramvajovú dopravu. Takže tak sa to robí. A ešte vám to idem ukázať, ako toto vyzerá. Veľa ľudí je tu domýlených a myslí si, že tady auto sa dostane aj smer Letňany, ale nie je to tak. Na stanici Muzeum aj na stanici IP Pavlova sú informátori, ktorí k tomu všetko hovoria, ako toto funguje. Tu nemusia byť, lebo to je len jeden vlak, ktorý sem príde. Na druhej kolaji nič nepríde. Tam je to aj zavreté, takže tam sa ani nedá dostať a to je všetko zo stanice Hlavní nádraží. Ten druhý vstup, smer Letňany sa mi zdá, tak ten je úplne uzavretý, teda smer Háje, ten je úplne uzavretý, je tam páska, nikto sa tam nedostane, veľa ľudí sa tam pokúša dostať, je ich tu veľa zmetených, sú tam tabule, Hlavní nádraží Vltavská, prerušený provoz, informátori a tam je cedula na tramvaj XC Masarykovo nádraží Vltavská, takže tým sa dá dostať. A idem vám to tu ešte poukazovať. Už sa nachádzam v tramvaji, ktorá ide smer Vltavská, volá sa XC, ako náhradná tramvajová doprava pre metro C. Tak to vyzerá nejako kabína řidiče, môžem vidieť aj, že koľko ide kilometrov. Asi ešte niekto chcel nastúpiť, tak musel otvoriť dvere. Neviem prečo, lebo zabrzdil a otvoril dvere. Neviem prečo. A ešte vám ukážem, ako to vyzerá na stanici metra Vltavská. Nachádzam sa na stanici metra Vltavská, ako vidíte, vychádza tramvaj XC, ktorá ide do zastávky Špejchár
a späť ide do zastávky Praha hlavný nádraží a toto je vlastne tá linka XC. Nachádzam sa práve teda na stanici Vltavská, teda na zastávke tramvaj a potom sa tu dá prestúpiť na metro smer Letňany. Ďakujem, že ste si toto video pozerali a nezabudnite mi dať na ne like a odber. Vidíme sa.